V domove sociálnych služieb Benetrix v Priekope mali uplynulý piatok dôvod na radosť. Zástupcovia Turčianskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory v rámci celoslovenskej akcie Vypomáhate mi, ďakujeme, odovzdali nielen tomuto zariadeniu potraviny z nášho regiónu. Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora dnešným dňom sa snaží poďakovať všetkým, ktorí sa v tejto ťažkej situácii o nás starajú, či už zamestnancom nemocníc, zamestnancom domov sociálnych služieb, zamestnancom detských domovov, aj mobilných odberových miest. Chceme im poďakovať vlastnými potravinami, ktoré sa na danej lokalite vyrábajú v danom území. Takisto aj Turčianska poľnohospodárska komora sa do tohto zapojila. A spomedzi našich členov sme vyzbierali cez 300 kg potravín a dnešným dňom ich odovzdávame do 5 domov sociálnych služieb, kde by sme chceli vlastne týmito potravinami upozorniť na to, že aj poľnohospodári v týchto ťažkých situácii vedia pomôcť, vedia podať pomocnú ruku a sú tu takisto. Netreba na nich zabúdať a my vlastne takouto akciou celoslovenskou, ktorá sa dneska koná na 60 miestach v rámci celého Slovenska, chceme týmto poďakovať. Do tejto akcie sa zapojilo 29 z 36 regionálnych poľnohospodárskych a potravinárskych komôr. Poľnohospodári a potravinári v rámci nej odovzdali svoje výrobky zdravotníkom, deťom či seniorom a venovali zeleninu, zemiaky, ovocie, ovocné šťavy, mliečne či mäsové výrobky, čaje, trvanlivé potraviny, vajíčka či koreniny. Jedno zo zapojených komôr bola aj Turčianska. Okrem DSS Benetrix navštívili v piatok aj ďalšie zariadenia. Sú to zariadenia v Turčianskych Tepliciach, zariadenie v Sučanoch, zariadenie domova sociálnych služieb na Ladovni, domu svätého Martina. Dovolte, aby som vám odovzdal túto potravinu, tento potravinový dar ako za Turčiansku poľnohospodársku potravinársku komoru, kde my sa snažíme vám teda pomôcť aspoň nejakými potravinami a vy tým, že pomáhate sociálne slabším ľuďom, starým ľuďom a pomáhate im v týchto ťažkých chvíľach. Za to patrí vám. Veľké ďakujem od nás poľnohospodárov turčianskych, ale aj slovenských, kde sme sa my zapojili do celoslovenskej akcie. Vy pomáhate, my ďakujeme, tak vám dovolte, aby sme vám odovzdali tento skromný dar potravín, ktoré sa u nás v Turci vyrábajú. Sú to lokálne potraviny z našich výrobkov, naše výrobky z našich polí. Ja vám chcem veľmi pekne všetkým poďakovať v mene tých našich hlavne klientov. A že s tým takýmto spôsobom spríjemnili vlastne ten život v tomto zariadení. Mňa to veľmi na začiatku musím povedať prekvapilo a tak veľmi milo prekvapilo a určite nám to v tejto dobe veľmi pomôže. A veľmi si to vážim a chcem sa v mene všetkých tých našich klientov za takýto dar, za takéto spomenutie si a tie pekné slova, ktoré mi boli povedané o tom, že si niekto váži tú našu prácu, chcem poďakovať.